Mám ťa! Mám ťa. Ty ho takto istíš? Istím. Ho? No... A to si istý? Som si istý. Som tu... naviazaný. A čo keby si ho priviazal tu k stromu a zašiel si so mnou na Limču? No... Hej, ty, Limča, daj si pohov, hej? My si potom dáme s Jankom kofolu. Jasné, Jani. Ak ma spustíš. Tak čau, Limča. Mám ťa! Takže my sa ako máme.